Ešte koncom leta sme vás v našej televízii informovali o pripravovanom osadení novej pitnej fontánky na námestí Ľudovíta Štúra. Po prípravných a dokončovacích prácach bol v piatok 25. novembra oficiálne odovzdaný nový zdroj pitnej vody Bánovčanom. Som veľmi rád, že Západoslovenská vodárenská spoločnosť dnes odovzdala pitnú fontánu tu na námestí v Bánovcach nad Bebravou. Je to jedna z odovzdaných a vybudovaných pitný fontán, myslím, že nejaká štvrtá v poradí, ktorá bola aj oficiálne odovzdaná. Vybudované tieto fontány sú vo všetkých takých väčších mestách v rámci našej pôsobnosti, dokopy ich B24. Týmto projektom náš marketing a celé naše vedenie spoločnosti spolu s predstavenstvom má naplniť vlastne myšlienku dostupnosti pitnej vody pre všetkých obyvateľov a na takých verejných miestach a hlavne také zlepšenie akoby tejto krízy tepelnej, ktorá tu bola za posledný rok. Fontánku verejnosti predstavili Rudolfa Novotná spolu s generálnym riaditeľom Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti Marekom Ilešom a členmi predstavenstva spoločnosti. Slávnostný prípitok pri odovzdaní bol samozrejme čistou pitnou vodou z tejto novoosadenej fontánky. Naše predstavenstvo, ktoré tu zastupuje pani primátorka z Topolčian, pani doktorka Geciová, podporilo tento projekt a chceli sme vlastne dosiahnuť to, aby sme si mohli načerpať túto pitnú vodu, či už teda sa priamo napiť bezdotykovým spôsobom, alebo aby sme mohli načerpať do našej prenosnej fľašky, ktorú si vieme priniesť so sebou. Pitná fontánka je úplne automatická a hygienická. Priblížením ruky k bezdotykovému senzoru sa spustí prúd vody, z ktorého je možné sa napiť. Stojan má aj otvor pre načerpanie vody do vlastnej fľašky. Opäť stačí len priložiť nádobu a senzor vodu automaticky spustí. Ďakujem Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti za to, že naše mesto Bánovce nad Bebravou bolo súčasťou tohto zmysluplného projektu. Vzhľadom k ročnému obdobiu bola fontánka spustená iba počas odovzdávania a v zimných mesiacoch bude odstavená. V blízkosti mestského úradu však od jary do jesene nájde vďaka nej zdroj pitnej vody každý návštevník nášho námestia.